A v tejto chvíli boli dosť odštartované, takže cena mesta Sošoviterovej na 3. kategórii na 1100 metrov 45 000 korún. Počkáme si, ako sa vyvinie situácia po odskočení a vidíme, že tam je Chemik. Takže na prvom mieste Chemik spolu so Šarbrukom, to je vedúca dvojica, ktorá si vypracovala možno trojdĺžkový náskok pred Markom Aureliom. Je tam na 4. 5. mieste Actris, ale dôležité je, čo sa deje na čele a tam sa odpútal Šarbruk a Chemik už na ňu stráca. Šarbruk teda točí ako prvý do cieľovej rovinky. Je to Šarbruk, ktorý si vypracoval štvorjdĺžkovým náskokom pred zvyškom pola. Na druhom mieste Chemik. Počkáme si, či príde s útokom aj Markus Aurelius. Kone už sú v cieľovej rovinke. Do cieľa zostáva 300 metrov, kone sa blížia k dištančnému medzníku. Teraz Šarbruk zrejme bude slabnúť a prídu ostatné kone. Ešte sa tam snaží Chemik, ale je to Šarbruk stále na prvej priečke. Markus Aurelius prichádza z finišu, ale zrejme to nebude stačiť. A je to ešte Chemik. A na 3. mieste Markus Aurelius, ale podľa môjho názoru to bol Šarbruk štart cieľ pred Chemikom.